Ahojte, volám sa Vanda a s týmom už takmer 10 rokov vytvárame detský časopis Bublina. Tento rok sme sa ocitli v absurdnej situácii a prišli sme o možnosť žiadať o dotáciu z Fondu na podporu umenia. Preto sme teda spustili túto kampaň na Doniu. Fond na podporu umenia bol našim dlhoročným partnerom a strata takej veľkej časti rozpočtu nás existenčne ohrozuje. Nechceme však bublinu nechať splásnuť, ani nechceme znižovať jej kvalitu. Za necelých 10 rokov sme vytvorili 36 čísiel, čo je 1800 strán pôvodného slovenského obsahu a do rúk detí sme dostali vyše 140 000 výtlačkov. Prispejte v našej kampani na Donio, ak s vašou pomocou prežijeme tento zložitý rok. V lete v roku 2027 spolu oslavíme 10 rokov časopisu Bublina.